Žiadny gén, ktorým sa prenáša zberateľská vášeň, neexistuje. Je to záležitosť záujmu, okolností, náhod, vzťahu, šťastí, nešťastí. A z tohoto všetkého, z tejto mozaiky zrazu dojde k jednomu okamihu, kedy sa rozhodnete, že budete zbierať. My, zberatelia, vlastne žijeme o jeden život viac. To je alternatívny život. A my si žijeme svoj život, ktorého kvality, krásu nepozná 99,999% ľudí na tejto zemeguli.